Blíži sa Veľká noc a preto si v najbližších videách ukážeme rôzne nápady na veľkonočnú výzdobu. Dnes to bude veľkonočná ovečka. Budeme potrebovať polystyrénovú guľu, jeden list machovej gumy bežovej farby, asi 40 až 50 kusov odličovacích tampónikov, ostrý nôž, pílku alebo rezačku, tavnú pištoľ, nalepovacie očka, nožnice, čiernu fixku, špendlíky a mašličku na ozdobu. Najprv si polystyrénovú guľu prerežeme na polovice. Ide to dosť ťažko, tak postupujeme opatrne, aby sme sa neporezali. Vatové tampóniky si vystrihneme smerom do stredu, takže nám z nich vzniknú špirálky. Vzniknuté pásiky potom natáčame na seba, až kým nevznikne malá ružička. Ružičku pomocou špendlíka pripevníme na polystyrénovú pologuľu. Rovnako postupujeme s ostatnými tampónikmi, kým zaplníme celú pologuľu. Takto nám vzniklo teličko ovečky. Tvar hlavičky si jemne naznačíme na machovú gumu a vystrihneme. Potom si nakreslíme a vystrihneme uška v tvare kvapôčok. Do špicu kvapôčky nanesieme lepidlo stavnej pištole a prstami stlačíme, aby nám vznikol realistickejší tvar uška. Obidve uška potom prilepíme pomocou pištole k hlavičke. Nanesieme lepidlo aj do stredu hlavičky a prilepíme ju k telíčku. Dolepíme na tváričku očka. Nad oči pripichneme ešte dve vatové ružičky. Fixkou nakreslíme nožtek dozdobíme mašličkou a ovečka je hotová.